Ale išli. Nás to čaká. Toto vidíš, svieti na to chvíľu. Máme Marky žáb. A čo to vyhodilo? Poisky alebo čo? Tam to preblikovalo, bola na to vidieť. Raz. Takže pozadí máme hudbu, ale poprosím vás všetkých, keby sme sa presunuli sem, že potom si ešte môžeme dať Klára Linko. Takže poprosím pána farára, nech nám požehná adventný veniec a potom by sme zapálili prvú adventnú sviecu. Potom by sme si zapálili. Super svetlo. No dobré. Raz, dva. Ideme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. S duchom tvojim. Bratia a sestry, začíname prežívať adventné obdobie a požehnávame adventný veniec a sviece, ktoré nám majú pripomínať blížiaci sa príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Modlíme sa, nech v našich srdciach zažiari on sám, ako odblesk slávy nebeského Otca. Jeho príchod nech z nás zaženie všetku tmu hriechu a pretvorí nás na synov svetla. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane Bože náš, že nám aj v tomto roku dávaš radosti adventu a že smieme v nádeji a s dôverou očakávať Tvojho Syna, nášho Spasiteľa. Požehnaj tento veniec, aby nám ako znak nádeje pripomínal život a sväté spoločenstvo a daj, aby sme v týchto dňoch rástli v Tvojej milosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Modlíme sa. Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna ako svetlo. Požehnaj tieto sviece. Nech nám v dňoch adventu pripomínajú Ježiša Krista, ktorý chce osvietiť každého človeka. A keď budeme každú nedeľu zapaľovať nové svetlo, daj, aby sme tak rástli aj v láske ku Kristovi. Priprav naše srdcia na slávnosť Jeho narodenia a daj, aby sme raz videli z tváre do tváre Tvojho Syna, plného milosti a pravdy, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Takže adventný veniec je požehnaný, pokropený svetenou vodou a teraz pán starosta zapálí prvú. Zatlieskame! Podarilo sa, svieti, výborne. Príhovor. Takže Ďakujem pánovi farárovi za požehnanie venca a ja vám prajem takisto všetkým, aby ste mali príjemný advent, aby to zakončenie potom, tie Vianoce boli spoločné v kruhu rodiny a aby sme na konci toho naozaj možno najkrajšieho sviatku roka si povedali, že sme krásne prežili celý advent so svojimi najbližšími. Ďakujem veľmi pekne. ďakujeme pekne. Ešte nech sa páči, no? Teraz nech sa páči, ešte tam máme víno a čaj aj... Ideme tu zápať, nevieme, Naspäť k vínku. čo sa s tým deje.